Dobrý deň, moje meno je Marian Králik, ja vás vítam pri dnešnom prvom úvodnom videu. Na začiatok by som chcel zodpovedať, prečo vôbec projekt Ja platím fair vznikol a pre koho je tento projekt určený. Tento projekt vznikol práve kvôli tomu, že už som sa nemohol dívať, ako finančné inštitúcie, sprostredkovatelia, poradcovia ponúkajú klientom nevýhodné produkty. Prečo to viem? Pretože možno vy, čo ma poznáte, viete, že vo financiách fungujem už vyše 10 rokov. Pracujem vo financiách od roku 2002. Dosiahol som aj veľmi zaujímavé úspechy v rámci finančného biznisu, ale čo ma najviac poučilo, bolo, keď som pred 3 rokmi z financií odišiel. Odišiel som, pretože bol som z veľa vecí znechutený a odišiel som do úplne iného biznisu. Začal som podnikať a venoval som sa úplne inému sektoru, ako boli samotné financie. Ale čo je taký paradox, je ten, že práve v tomto období, to bolo 3-ročné obdobie, kedy som vlastne v tom finančnom biznise nefungoval a začal som sa ale na veci pozerať ako klient. Uvedomil som si, aké chyby aj ja ako poradca som robil u tých svojich klientov. A tieto chyby dodnes robí množstvo sprostredkovateľov, ktorí sa označujú ako finanční poradcovia. Naozaj toto obdobie bolo veľmi zaujímavé, pretože dnes sa na veľa vecí dívam úplne inač. Presne práve toto obdobie ma donútilo k tomu, aby som sa do financií vrátil a tie svoje skúsenosti, ktoré som nadobudol za tých 10 rokov v tých financiách, aby som odovzdal ďalej. Preto sa ich budem snažiť odovzdať vám, aby ste mohli z nich aj profitovať vy. Projekt Ja platím fair je určený pre každého jedného z vás, ktorý si chcete overiť výhodnosť alebo nevýhodnosť vašich produktov. Je jedno, či je to poistenie, či je to úver, či je to investícia. Každý jeden tento produkt vám ja so svojím tímom vieme zhodnotiť. Vieme vám povedať, či je niečo výhodnejšie na tom trhu, či ho máte dobre urobené, alebo to treba prerobiť. Ak budete mať ten produkt výborný, tak vám pogratulujeme a dáme vám zo pár tipov, návodov a rád, na čo si dávať hlavne pozor. Čiže či sú to produkty, na ktorých profitujete vy ako klient, alebo sú to produkty, na ktorých profituje tá samotná inštitúcia. Či je to banka, alebo to poisťovňa. Presne práve v tom období, ako som spomínal, keď som bol mimo tých financií, tak sa mi veľakrát vynárali otázky, či ten úver, ktorý mám, je výhodný. Či není nejaká výhodnejšia možnosť. Viete, veľakrát sa sami seba možno pýtate, za čo to ja vôbec platím? Mám v tom poistení, ktoré mám, aj niečo navyše? Som poistený len v prípade úrazu, alebo aj v prípade choroby? Dostanem niečo, keď budem doma na penke? Ak sa mi stane úraz, dostanem niečo od tej poisťovne? A chcem zmluvu zrušiť. Čo mám urobiť? Aký mám zvoliť postup? A množstvo ďalších otázok, ktoré sa vám možno vynárajú v hlave, tak vám vlastne sa budem snažiť zodpovedať bez toho, aby ste sa museli navštíviť s nejakým finančným sprostredkovateľom, kde denne, keď vám zavolajú 2-3, že chcú sa vami stretnúť, pretože dostali na vás odporúčanie. Určite sa s tým už naozaj niekedy stretli. Čiže budeme taký váš online poradca a budem sa vám snažiť naozaj bezplatne poradiť, aby som vám samozrejme tie informácie jednoducho odovzdal. Ale pozor, není to len o tom. Ak sa stanete našim fanúšikom na našej facebookovej stránke, tak budete pravidelne dostávať aj množstvo informácií, čo je nové na finančnom trhu. Aké zmeny sa udiali? Z čoho môžete profitovať? Čo naopak vám môže čas peňazí vziať? Čiže tým Facebookom budete dostávať naozaj také tie aktuálne novinky, také aktuálne informácie. Navyše, pod týmto videom dole nájdete formulár, kde ak zadáte vaše meno a mailovú adresu, tak navyše budete dostávať pravidelné články z mojej strany o tom, čo vlastne tých klientov zaujíma. Na základe vašich podnetov ja budem písať články
ktorých môžete vy jednoducho ako klienti profitovať. Už dnes na našej stránke nájdete o tom niečo o hypotékach, o spotrebných úveroch, o životnom poistení, čiže budete pravidelne dostávať tieto aktuálne informácie. Navyše, mám pre vás taký bonus. Za to, že vlastne necháte tú vašu mailovú adresu, tak navyše vám automaticky pošlem z mojej strany zadarmo e-book 7 krokov, ako ušetriť na vašej hypotéke. Takže ak ste človek, ktorý nejaký úver už máte nejakú hypotéku, tak dostanete návody, čo presne urobiť, kde ísť, koľko vás to bude stať, či sa vám to vôbec oplatí, či na tom budete profitovať alebo nie. Je to presný návod na to, aby ste mohli si tú svoju hypotéku preniesť niekde inde. Čiže to dostanete gratis, ak zanecháte váš e-mail v tom kontaktnom formulári. Navyše, budem robiť videá s rôznymi finančnými partnermi, s rôznymi ľuďmi, ktorých pozvem z finančnej oblasti. A čo je veľmi dôležité, je, že tým, že sa budú dávať rôzne články, tak popri tom budete mať ešte aj ďalej rôzne videá. Pre tých z vás, ktorým sa nebude chcieť čítať, môžete si pozrieť aj jednoducho video. Navyše, náš tím je obohatený o tím špecialistov. Viete, ja som v tých financiách bol toho názoru, že finančný poradca by mal vedieť všetko. Bohužiaľ, za 10 rokov, ako som fungoval vo financiách, vám môžem povedať, že nebol som špecialista na všetko. Preto vo svojom tíme máme ľudí, ktorí sú špecialisti na úvery, na poistenie, na stavebné sporenie, na investície, aby sme vám naozaj čo najkvalitnejšie dokázali poradiť. Budem veľmi rád za každý jeden váš podnet. Píšte, čo vás zaujíma. Najvyššie píšte, aké skúsenosti máte s finančnými poradcami. Budeme všetko rozoberať, takže naozaj máte sa na čo tešiť, bude toho naozaj dosť a budete môcť určite profitovať. Takže ešte raz ďakujem za pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu.